Mazda má problém s chladením a ten je spôsobený prakticky už od výroby. Je to tým, že motor v MX-5 BP bol pôvodne horizontálne a určený na predný náhon. Mazda ho potom zobrala, otočila a dala do MX-5 s tým, že chladenie presmerovala. To sa ale ukázalo ako veľmi neefektívne a spôsobuje to problémy. Preto potrebujeme na to kit, vďaka ktorému to môžeme prerobiť. Jedná sa v našom prípade konkrétne o kit od Skid Nation. Už máme samozrejme od Skid Nation aj spodnú výstuhu, aj butterfly brace a spokojnosť. Auto sa zmenilo miliónovo, takže dúfame, že aj tento výrobok od nich nám veľmi pomôže a auto sa zefektívne opäť ešte viac. No, myslím, že je to dobre pripravené, obsahuje to kryt na termostat. Je tam potom niekoľko záslepiek, podložky, samozrejme všetky šrobiky k tomu a dokonca aj hadica, ktorou vlastne prevedieme vodu z zadnej časti motora, tak aby naozaj tá voda prešla cez celý. Ten kit je dobre postavený, nie je to až taká zložitá montáž, aj keď je tam nejaký zlý prístup, ale dá sa to zvládnuť. A aby sme si nejak vysvetlili, o čo vlastne ide pre vás, ktorí stále nevedia prečo nejaké presmerovanie chladenia a ako to vôbec môže pomôcť, tak si to teraz vysvetlíme. Prečo je vlastne potrebné a efektívne presmerovať chladenie na MX-5? Keď inžinieri Mazdy navrhovali prvý model MX-5, rozhodli sa použiť dobre osvedčený motor modelu BP, ktorý sa dovtedy používal v niektorých Mazdách s predným pohonom ako napríklad 323 a podobné. To samozrejme vyžadovalo zmeniť pôvodné horizontálne uloženie motora na šírku na vertikálne uloženie motora na dĺžku, aby MX-5 mohla byť FR, čiže zadokolka s motorom vpredu. To pochopiteľne prinieslo niekoľko problémov a jedným z nich je aj chladenie. Keďže pôvodne bol motor horizontálne, výstup chladenia z bloku bol vpravo s dobrým prístupom a dosahom na chladič. Na MX-5 sa však tento výstup dostal dozadu k deliacej stene firewall so zlým prístupom. Riešenie, ak sa to tak dá nazvať, našli inžinieri vo vyvedení chladenia v prednej časti motora. To spôsobilo, že prúd vody prakticky neprechádzal cez tretí a štvrtý valec, čo spôsobuje ich prehrievanie a všetky problémy s ním spojené ako rýchlejšie opotrebovanie dielov, zakarbónovanie či dokonca detonačné spaľovanie. Rovnako spôsobuje prehrievanie vody pri športovej jazde. To, že si bola Mazda tohto problému vedomá, dokazujú aj zmeny na tiesnení hlavy medzi pred a po faceliftovým modelom MX-5. Tam bolo niekoľko portov pre chladenie zredukovaných, ako to môžete vidieť na obrázku. Urobilo sa to preto, aby sa zaistilo aké také prúdenie cez tretí a štvrtý valec. To všetko má od efektívneho riešenia ďaleko. Východiskom je presmerovanie chladenia tzv. Coolant reroute, tak aby termostat a vyústenie zohriatej vody z motora bolo vzadu pri štvrtom valci. Táto úprava zabezpečí stabilný a rovnomerný odvod tepla a jej efektivita je dokonca väčšia než použitie väčšieho hliníkového chladiča. Demontáž sme si začali úplne jednoducho, zmontovala sa rúra od boxu sania po škrtiacu klapku, vypojili sa z nej veci potrebné, následne sme si vypustili chladič, dole asi v strede je na krížový šroubovák špunt, to sa nám chladič vylial, tým pádom sme mohli dať dole hadicu vrchnú k termostatu, tam sú 12, jeden šrobien na matica, ven termostat, víčko nalúpnúť naspäť, tým pádom sme si pripravili systém na preplach. Keď nám dotiekla voda z chladiča, odpojíme spodnú hadicu, to už sa vylie aj motor von, auto si dáme niekde von na zachytnú nádrž alebo na nejakú väčšiu bandasku sud, možno do nejakej jamy, ako to bolo v našom prípade. Napojíme to na hadicu, môžeme použiť nejaký prechod, garden a neviem čo, hocičo, a natlačíme do toho vodu buď destilovanú, demineralizovanú, alebo môžeme použiť aj vodovodnú vodu, ak je dostatočne ošetrená preto, aby nám tam nezostal vodný kameň a iné povlaky. Nezabudnite vybrať z obalu termostat, inak by sa vám tam voda nedostala. Áno. Pri tejto úprave je nevyhnutné odstrániť uhlíkový filter určený na filtrovanie výparov z nádrže, ktorý už aj tak po rokoch nefunkčný.
Dali sme si dole cievky, čo sa týka návodu na demontáž je úplne jednoduchá. 5 von, to zvládne každý. Po slovensky. Napájace káble sviečok dáme von. Ďalším krokom sú dva zlé prístupné šroby, sú to 12, trošku si seknete ruku, je to v pohode, je to v norme. Potom je tento spodný neprístupný, ako hovorí kolega, je logika každého dobrého človeka, že ten šrob tam automaticky nejde naspäť. A ten spodek odrežeš. Áno, a ešte lightweight, takže nič nezavádza, všetko drží, nič nereaguje. Potom je potrebné odpojiť dva štekre, jak sa to hovorí spísané po slovensky? Konektory. Dáme dole dva konektory, ktoré si necháme tak položiť, aby sme vedeli, ktorá strana je ktorá. Napoký to zapojíme naopak. A celé si to očistíme trošku, odmasníme, nech máme kľud potom, dáme to bokom, lebo nám to teraz nebude treba. A pokračujeme ďalej. Potom, čo sme si vymontovali zadný diel, na ktorý sa napája kúrený, a takisto tu máme snímač teploty vody, tak vrch je prichytený šrobom, vzadu je štift, ktorý sa zachytáva maticou. Takisto aj vpredu na termostate je spodný šrob, štift a matica. Ide o to, aby sa potom korektne ako vracalo naspäť. V sade sú na to namiesto štiftov šroby a je tam aj matica, ktorú asi by človek rozmýšľal, kam patrí. Tá matica je určená na to, že s pomocou pôvodnej a tejto novej matice sa vyrobá kontramatky a štifty sa vďaka tomu dokážu vytiahnuť. Po demontáži, či už viečka predného termostatu alebo zadného dielca pre kúrenie, je potrebné plochu očistiť. Najlepšie sa na to používa takáto malá žiletečka alebo nejaká astra na holený. Potom ešte je vhodné použiť brúsne rúno, aby bol povrch hladký a neboli v tom žiadne hrany. Takisto aj z tú žiletku do hrany neísť úplne na kolmo, ale doslova mať až zloženú a jemné tie nečistoty, to staré testenie zoškrabať dole, aby tam nevznikla žiadna hrana, zárez a podobné, keď by vlastne prenikala voda von. Teraz si zbežne vysvetlíme, ako postupovať pri montáži kitu od Skin Nation. Čo sa týka prednej časti, po zdemontovaní vývodu od termostatu pôvodného, vývod zaslepíme takýmto plejtom. Samozrejme, k baleniu sú pribalené testenia, ktoré sa tam vložia pomocou osmičiek, dvoch šrobov. Zabezpečíme. Presúvame sa dozadu po demontáži pôvodného vývodu, ktorý slúži na kúrenie a vývod snímača teploty. Sem je takýto plate, do ktorého sa vloží snímač pôvodný. Je tam aj nová medená matica. Samozrejme máme vývod na kúrenie pôvodné a ešte bonus, je tam možnosť plate bez, ale my máme s. Je to vývod na snímač teploty, externý budík nejaký, alebo kto chce, môže si tam dať proste nejaký old school, ale proste to vývod na snímač teploty. Pokračujeme montážou termostatu, nakoľko prehovorím, termostat už nie je vpredu, bude premiestnený dozadu. Sú skoro rovnaké, ale je v nich rozdiel. Pôvodný sa otvára pri 90 stupňoch. Náš nový je trošku lepší, otvára sa až pri 80, teda už pri 82 stupňoch. Čo sa týka tej montáže samotnej, je dosť komplikovaná, veľa ľudí to popletie, ale tento ventil, čo tu je, tvári sa ako spätná klapka, ale má svoje odborné meno,
nevedeli sme ho teraz nájsť, hovoríme tomu pičus musí byť hore umiestnený. No. Príde sem umiestnený hore, nakoľko tu je uložený blok, teda hlava. Samozrejme, príde aj tesnenie, prichádza nové koleno, konkrétne toto je skie. Boh dokázal to, aby to pasovalo, ktoré umiestnime takto. Sú k tomu pribalené aj šroby. Nakoľko jeden bol štift, ten sme si vybrali pomocou matice, ktorá bola tiež pribalená. Prídeme k bloku, tiež použijeme sem tesnenie. Priložíme, dlhší ide do predloženého miesta, kratší ide sem. Zmontujeme to celé dokopy, skontrolujeme, aby boli obidve strany rovnomerne pritiahnuté, aby sa nám tesnenie neskrížilo a nezačalo niekal tiecť. Potom prejdeme na hadicu, ktorá krásne pasuje, položím, od našeho nového miesta až po chladič okolo celého motora. Z Cadillacu. Tá je z Cadillacu. To by sme mali asi... Máme celý set. Čo tak to vyzerá. Nezabudnite si samozrejme v týchto miestach na bloku to poriadne očistiť, rovnako aj pri záslepke, akákoľvek nečistota by vám spôsobila, že by to netesnilo. Áno, to je podstatné. A tak tu vypadá sandwich celý. Áno, takto to vyzerá celé, čiže tuto ide blok a toto dáme dozadu pod cievky. Poďme na to. Pri vkladaní sendviču za motor postupujte opatrne, aby vám termostat nevypadol z drážky. Kvôli lepšej montáži cievok a následnej demontáži a servisu do budúcna nebudeme používať spodný šrob. Aj kvôli desnému umiestneniu, ktoré nám teraz vzniklo, ako dá sa to tam narvať, ale my, aby sme sa trošku ušetrili čas, miesto, aj kľud, aj ruky, aj všetko, tak spodný uchyt pre šrob práve ideme odrezať. Paťo, dávaš súhlas? Weight reduction, jasné. Samozrejme okuláre, keby niečo respirátor, mali by byť aj dlhé rukavy a baganže. Vážení diváci, prosím všimnite si, ako Rezo použil respirátor a okuliare, ktoré vám odporúčal. Je to krajšie. Wooker. Čo sa týka napálenia kvapalín, keďže máme teda všetko hotové, zvolili sme pomer 50/50, 50% destilovaná voda, 50% nemrznúca kvapalina. V našom prípade sa je na kvapalinu G12. Keď chcete vedieť, do aká kvapalina chladiaca ide do vašeho auta, aké médium, malo by to byť v brožúrke zapísané. Ak to tam nie je, je to v špecifikáciách výrobcu z nejakým katalógu alebo nejaké podobné od motorov. Ak ani tam nenájdete, tak určite fórum internetové, niekto to už musel meniť. A keď ani tak nevíte, alebo už nechcete hľadať, alebo proste chcete vedieť, že otvorený víčko relatívne zafarbený by tam mohlo byť. Mám prerazovú nádobku, kde sa mi od preparovacieho viečka vie
dostať sem kvapalina a naspäť, tak tam musí byť minimálna hladina. Tam sa dá zistiť kvapalina. Ale keď aj to máte prázdne, radiátor je rozbitý, pri odpojení spodnej hladice, ak sa mení voda, alebo ako teda vypúšťame, tak to farbu uvidíme. Takže do nejakej relatívne priesvitnej bandasky, v našom prípade už je trošku horšia na tá voda, ale má červenú farbu a víme, že výrobca ukazuje G12. Červené, alebo zbežné ešte takto. Magnet, blok. Ak sa nechytí, je hliníkový, je tam červená kvapalina. Ak sa chytí, je oceľový alebo liatinový, zelená alebo modrá voda. Ale aj tak vždy radšej, keď meníte, tak treba vypustiť to, vypláchnuť pre istotu. Hej, vyplachuje sa to destilovanou vodou alebo ionizovanou vodou. Alebo ešte môže byť jedna, ktorá som teraz zabudol názov. Je auto zdvihnuté, zdvihli sme si ho tak, aby toto bol, je to síce najvyšší bod, ale aby bol ešte vyšší ten bod. Takže nalievame. A keď sa nám už podarí naliať do určitého množstva, tak to spustíme. Samozrejme prekontrolujte všetky miesta, že či tam nie je nejaký únik tých kvapalín. To je najdôležitejšie, pretože ak by ste si to nevšimli a vytekol by vám to, tak zrazu nemáte niekde po ceste vodu v chladiči. Čo sa týka plnenia, veľa ľudí robí štýlom dám tam najprv nemrznúcu, potom tam dám vodu, alebo naopak dám tam najprv vodu, potom tam dám nemrznúcu. Minimálne to vychádza na 3 litrovú bandasku, čo sú také štandardy v predaji, liter vody premiešať a potom tam môžem dať a doliať destilovanou vodou. Nemala by sa dávať čistá, nakoľko je veľmi hustá a môže spôsobiť problémy a ťah na seba extrémne agresívna. Ste sa tam zalepí. Tak lejeme. Čakám, robí sa mi už pomaličky hladina. Takže už sa to, že nás dá oceľový blok. I keď to je vlastne pravda. MX-5 má kovový blok. No má, hej, ale vlastne je tam hlava, ktorá je hliníková, tesne pod hlavou je kovové. No ako takto, mala by tam, bežne sa predpisuje, že do MX-5 by mala ísť tá zelená voda, ale všetci tam dávajú G12, proste robí sa to tak je to overené, nikto s tým nemá problém, tak sme to tam dali aj my, vlastne tam asi aj bola, keďže to bolo sfarbené. Áno, bola to červené sfarbené. Hej, čo bolo takou motiváciou k tejto úprave? Jazdíme slalomy a na slalomok som mal permanentne problém s tým, že behom tých, koľko to trvá, minútu až 2, som dokázal zohriať motor tak, že už mi stúpala teplota vody. Posledne som dokonca musel opakovať jazdu kvôli tomu, že som dobehol pomalšieho jazdca a výsledok bol taký, že v náhradnej jazde, ktorú som išiel príliš skoro potom, ako som dojazdil, mi v polke proste vyvrala voda, ako nie, že by mi vystrelil chladič, ale videl som, že už teplota je na max, tak som musel spomaliť a zahodiť takto jazdu a dobre umiestniť, čo ma už fakt naštvalo a povedal som, že sa to musí vyriešiť. No, tak. Riešením bol kit od Skid Nation. Hej. Jedná sa o kompletný reroad kit, kde sa nachádzajú všetky potrebné diely a aj návod podrobný, ako treba postupovať. Hej, kit nájdete aj spolu s termostatom, ktorý sme teda menili z 90 stupňového na 82 stupňový na stránkach skidnation.com a musíme povedať teda, že aj keby ste zvažovali, že iba vymeníte chladič a vyriešite podobný problém, tak akože nie je to riešením. No. Nie je to riešenie. Ani prípadne, keby sme použili aditíva do väčšieho chladiča, stále by to nebolo riešenie po určitej dobe, či by sme možno znásobili, že z 2 minút na 4 minúty. Ale motor by sa stále prehrieval, stále by tam mohli byť, povedzme, detonácie, usadzoval by sa tam ten uhlík, ako riešili by sme to zo zlého smeru. Treba najprv z toho, že spraviť tak, ako to bolo navrhnuté pôvodne. Lebo tam nie je problém v tom, že chladič sa nevie prechladiť, nakoľko my nevytvárame nejakú extra rýchlosť pri slalomoch, je tam okolo 90-100, na nejakých rovinkách 110 niekto potiahne. Či s výnimkám. Ale treba ešte spomenúť jeden detail, čo sme si všimli na našej MX-5, že dolu vlastne pod nárazníkom by tam mal byť taký kryt proti ako vode, proti špilechaniu. Viem, že tam chýba, lebo aj keď idem po mokrom, tak pískajú klínové remene. Je to ako počuť. A tento kryt vlastne zabraňuje tomu, aby sa vzduch spod auta dostával pod motor, tam sa zvíril a vytvoril miesto s vysokým tlakom.
A keď máte zachladičom miesto s vysokým tlakom, tak keď aj ide vzduch cez neho náporovo, tak menej, pretože do toho vysokého tlaku sa nechce pretlačiť, čiže... V podstate až vôbec. Hej, čiže toto je tiež problém, ktorý sa veľmi ľahko dá vyriešiť, že sa vytvorí nejaký kryt a tiež by sme mohli zlepšiť výkon. Čiže ak máte problémy s chladením na MX-5-kách, riešte reroad kit a tento spodný kryt. Hej, čo by sme chceli ešte spomenúť, lajknite našu stránku Otherway Racing, nie pretože chceme byť slávni, ale pretože určite si radi pozrete onboardy alebo nejaký stav toho, ako sa jazdia slalomy. Dávame odtiaľ aj zábery z jazd, čiže myslím si, že je to pre všetkých zaujímavé. A zároveň človek aspoň vidí, ako tie auta, ktoré upravujeme na tento štýl a upravujeme na tieto podmienky, aj reálne využívame v tých podmienkach. Jasne, to je úplne najdôležitejšie, bez toho to inak nemá význam. Tiež ešte spomínam naše trička. Objednajte si trička, ak chcete, pretože budeme robiť dotlač, plánujeme, a aby sme vedeli, aké veľkosti, neprídu asi hneď po objednávke, ale minimálne budeme o vás vedieť, že nemáte záujem a teda budeme vedieť, že aké veľkosti by sme mali objednávať, lebo mnoho z vás chcelo napríklad XL a tak ďalej. Dobre, to je asi všetko z tohto videa. Čo nám ostáva? Pozbudiť vás, áno, pri tej prerábke toho reroadu. Je to uhbu, je to tesné, dá sa to spraviť. Vy to uvidíte vďaka tomu, že sme zohnali novú kamerku. Jedná sa o Session. Čiže dáva sa dať aj do tých ťažko dostupných Dáva miest. sa tam narvať. Namiesto toho foťaku, takže bude sa to zdať, že je tam dosť miesta, ale to miesto je tam stesnené, ale dá sa to, fakt sa to dá, spravili sme to aj my, funguje to bez problémov. Jasné, my musíme ešte spomenúť jednu vec, keď máte MX-5 NA, dajte si pozor, treba tam dávať dole senzor polohy vačky a potom ten sa musí nakalibrovať znova, čiže tam je to problematické, ale vy čo máte MB, bez problémov stačíte dole cievky a dostanete to tam za chvíľku a určite všetci, čo ste MX-5-kári, tak odporúčame túto úpravu, je to naozaj nielen k tomu, že môžete výkonne jazdiť a neprehraje sa vám motor, ale aj vám ho šetrí. To je asi k tomuto videu všetko, myslím si, že všetko dôležité bolo povedané. Majte sa a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Čauko. Točí? Aha,